Čaute všetci, ja vás vítam. Dnešné jedlo dňa v parku bude výborný toast z tofu. Ako prvé si pripravíme toasty. To je jednoduchá záležitosť, ktorá ale nie je zase až taká jednoduchá. Mám tu výborný chlieb, ktorý som si už nakrájal. Pokvapkáme olejom a dáme rovno piecť. Pritlačíme. Medzi tým si prichystáme tofu, ktoré takto vidličkou jednoducho roztlačíme. Ešte si pripravíme zeleninu. Máme tu cukinu a zemiak. Zemiak si očistíme. Nastrúhame. Takisto cukinu. Nezabudneme na chlieb. Sa nám pekne opeká. Za chvíľu bude hotový. Takže ho vyberieme. A rovno použijeme tú istú panvicu, takže nalejeme trošku olivového oleja. Pridáme zemiaky aj cukinu. Ešte osolíme. Mleté čierne korene. Pridáme ešte kurkumu. Tá nám to pekne zafarbí, takže takú malú lyžičku. A už pridáme iba tofu, ktoré sme si roztlačili, takže hodíme rovno na zeleninu. Máme hotovo, vypneme šporák a môžeme rovno servírovať. Nabereme tofu. A ešte dozdobíme, dochutíme. Ja tu mám čili papričku, pre toho, kto má rád štiplavé. Troška pažitky. Ešte tu máme tieto pekné jarné reckvičky, takže si pár nakrájame na tenké plátky. A máme hotovo vynikajúce, ale úplne jednoduché hrianky z tofu a zeleninou. Výborné ako raňajky alebo hociaké jedlo dňa. Dobrú chuť.